Vítajte u nového videa a dneska si tu nakreslíme 4 hviezdy, lebo na videu, kde Didi kreslila všelijaké veci, tak tam boli 4 lajky a tam bolo, že keď dáte like, tak Didi nakreslí jednu hviezdu. Takže poďme na to. Takže nakreslíme prvú hviezdu. Tak. Ja moc neviem kresliť tie hviezdy. Ani ja? Je viacej spôsob, ale ja kreslím takto. Ideme na ďalšiu. Tak. To bolo strašná. Ideme ďalšia. Ten konec vždycky pokašlem. A ja. Tak. A ešte jednu. A teraz ja idem kresliť. Dobre, takže toto by stačilo, ešte ich vyplníme. Tak, to je jedno. Tak, tak, tak a tak. A teraz idem ja kresliť. Toto by malo byť všetko z tohto videa. Nezabudnite dať like a Didi nakreslí srdiečko. Dajte jeden like a Didi nakreslí jedno srdiečko. Čaute.